Vážení priatelia, dovolte vám, aby som vás privítal pri novom podcaste Veci verejných. Ja som Roman Michelko a našim dnešným hostom bude poslanec Národnej rady a generálny manažer strany Hlas, Matúš Utaještok. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No, veľa sa to tu na udialo v posledných dňoch. Máme v podstate koalíciu v rozvale, ale teraz ako keby čakáme na ďalší krok. Myslím, že v piatok ste respektíve Saska dala do podateľné návrh na odvolanie ministra financií Matoviča a pravdepodobne v stredu bude mimoriadna schôdza. No a tu vzniká taká základná otázka, že Najprv sa k tomu smer stával tak akože zdržanlivo, že v podstate keď robia naši nepriatelia chyby, treba ich v tom nechať. A neexistuje väčšie požehnanie pre, pre opozíciu ako Matovič, lebo bez neho by akože nemala šancu. Na druhej strane e, mal, máte nejakú dohodu, lebo vy ste povedali, alebo teda hlas povedal, že pôjdete do toho, ak oni vám zagarantujú, že podporia zákon o predčasných voľbách, respektíve ten ústavný zákon, ktorý dal Boris Kolár, respektíve jeho poslanci. Aká je teda dohoda so Saskou? Tak na úvod musím povedať, že ja si myslím, že je povinnosťou každého opozičného politika ísť do odvolávania toho najväčšieho zla. A keď dnes v, slovenskej politike, v histórii slovenskej politiky vôbec bolo zrodené a to je Igor Matovič, nič horšieho dnes nevieme nájsť a ja verím, že ani za tie ďalšie desiatky rokov existencie slovenskej politiky tu nič horšie na scéne nevznikne. Čiže beriem to ako aj celý hlas sociálna demokracia, celý klub, všetci, ktorí sme podpísali pod návrhom na odvolanie Igora Matoviča, ako svoju povinnosť ísť 9 do toho z 11 boja. boli, dvaja chýbali. Môže byť, neviem teraz vám povedať ani, že kto presne chýbal, ale je to formalita. 30 podpisov tam je, splnených. 31, dvaja boli uh, Miro Kolar z teda spolu a uh, potom Valašek z PSK. Takže ako, tak koalično opozičná, respektíve oni sú dneska opoziční, ale áno, no, to je jedno. Oni, to oni detaľ, sú, to oni detaľ, sú detaľ. vždy nejakí a na konci dňa vždy ešte túto vládu podržali. My sme jasne povedali, že poďme do toho boja. Matovičovi je za čo vystovať účet v parlamente. Konec koncov, pred nejakým časom to bol práve hlas, ktorý podával návrh na jeho odvolanie. Určite nečakáme peknú schôdzu, to ale hádam nečakali ani naši kolegovia z opozície zo strany Smer, keď prišli s odvolávaním na ministra vnútra pana Mikulca. Vtedy sme si tiež od Igora Matoviča, ktorý teraz bude odvolávaný, vypočuli vedra, kýble, noja, ktoré do parlamentu naniesol. Čiže aj táto schôdza určite nebude pekná, ale je to našou povinnosťou ísť do toho zbaviť minimálne vládu tohto neschopného a ja už som to viacejkrát povedal chorého človeka. A čo sa týka tej dohody, no. nedohody s Osaskou, tak vidíte, že už v tom prvom čítaní, kedy sme sa dohodli, že v parlamente sa prerokuje zmena ústavy na to, aby sa vôbec referendum mohlo konať, referendum o predčasných voľbách, no. tak strana ESA aj zahlasovala v prvom čítaní za tento návrh ústavného zákona. Potom samozrejme bohužiaľ nešťastne prišli s tou nezmyselnou... Kolikovej, travička studný. Áno, áno, s tou podmienkou, že oni teraz chcú presadiť v druhom čítaní pozmenujúci návrh, ktorý je pre nás absolútne nepriateľný, tak budeme sa s nimi ešte baviť na nejakej odbornej debate, či uh, sú schopní nájsť nejakého kompromisu, pretože pre nás je možnosť konania predčasných volieb na základe referenda jednoducho nevyhnutnou podmienkou. A takéto referendum už sa dvakrát na Slovensku konalo. Možno treba povedať, že čo je obsahom toho pozmeniváku, to je, že je pripustné skrátenie iba samorozpusteným ústavným zákonom a ústavnou väčšinou a chce sa zrušiť akože vôbec možnosť referenda o tom. Takže to je základná otázka znie, keď bola tá tlačovka, tak... Sulik nejak tak akože naznačil, že oni v klube zatiaľ nemajú úplne celkom jasné stanovisko, že on je viac menej, že to referendum mohlo byť, ale Koliková hovorí, že teda budú diskutovať a nakoniec teda bude klub jednotný. Otázka znie, dajú to kategoricky alebo fakultatívne? To znamená, že dajú ten pozmeňovák, prejde fajn, neprejde, ne, OK. Ale potom, že či sú schopní, keby im to neprešlo, zahlasovať za ten zákon ako celok. To sa musíte opýtať, opýtať Richarda Sulíka. Ja verím, že ak je silný predseda, tak má aj plnú kontrolu nad svojim poslaneckým klubom. A bol to on, ktorý ešte v minulosti, potom ako pani prezidentka zabránila vyhláseniu referenda, tak verejne vykrikoval, ako on je zástanca referenda, ako ľud má právo sa vyjadriť. A ak sú SHS, takí veľkí demokrati, tak ja neviem, čo im bráni na tom, ak raz občan tu moc ruk, politikom do rúk dáva, prečo by im aj nemohol zobrať? Konec koncov to referendum je predsa tak nastavené, že to nie je, že piati sa z ulice pozbierajú, vyhlásia petíciu a majú referendum. Tam musí byť účasť 50 plus 1, 50 plus 1 volič a to už kopíruje tú volebnú účasť, ktorú máte aj v reálnych voľbách, takže ja nechápem, čo sa tak taká vyhlásená demokratka ako pani Kolíková je, bojí toho, že tu prídu ľudia a keď majú názor, že tá nejaká vláda, to nebavíme sa iba o tejto konkrétnej, aj keď táto konkrétna je najhoršia, ako sme tu mali, ale aj v budúcnosti sa môže stať, že Nikdy neviete sa tu Igor Matovič opäť prevteli do pozície premiéra. A zase musíte dať ľuďom nejaký nástroj na to, aby povedali dosť, stačilo, odíte. No ono je to ešte náročnejšie, lebo chodí k voľbám od 59 do 65 a samozrejme, že štandardná stratégia pri referendách je obštrukcia, teda časti tej, ktoré nechcú tú referendu. To znamená, že tam by bolo 88 ľudí, ktorí chodia voliť, muselo sa zhodnúť na tej jednej otázke. Čiže tak. to je extrémne silný man. Dať, takže naozaj, keď sa toho boja, tak je to už úplne mimo. A s demokratmi, keď si pozrieme Baranika, tak akože ja by som teda naozaj o demokratoch sa nehovoril, ale dobre. Súhlasím s vami, to od demokracie má veľmi, veľmi ďaleko a myslím si, že niektorí členovia tej SAS sú ozaj vykvetom, tak to poviem nejako v úvodovkách. No, čítam dneska rôzne komentáre ohľadne teda tej schôdze, ktorá pravdepodobne bude v stredu, neviem ešte, nebola asi ohlásená. Mala by byť v stredu o 14.00, také sú 14. posunené informácie. To je zaujímavé, lebo väčšinou dávali po 19.00, nočné rokovanie, čiže nejaký takýto posun, ale však v poriadku. Každopádne hovorí sa tam o tom, a to septembrové hlasovanie trojice Tarabovcov alebo Kufovcov sa ukázalo, že... Ona už vlastne, tá vláda ani nemusí byť menšinová, ona je veľmi tesne väčšinová, dokonca sa hovorí štyroch poslancov, teraz neviem, či to myslia Čepčeka alebo Vorubelovú. E, to znamená, um, ja som dal ešte v lete po tom rozhovore Štefana Kufu, takže e, Martoviča neodvolám, lebo to je môj priateľ a to sa medzi priateľmi nerobí, čiže e, Vzniká tu nová koalícia? Alebo ako by ste 3 plus 1? Alebo tak nejak 3 plus... No, ja si myslím, že tá koalícia, ktorá sa otestovala pri tom rodinnom, prorodinnom balíčku Igora Matoviča s tými nešťastnými krúžkovnými a podobnými nezmyslami za 1 miliardu. Tak uh, už teraz sa dala do praxe. Dnes vidíme... A že Beluského sedmičku by som do toho nahradil. Áno, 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 dobre. Našťastie ešte nešli až tak ďaleko, že by začali spolupracovať so, s tou sedmičkou fašistov. Ale majú tam, majú tam ľudí, ktorí boli na kandidátke LSNS. Je to pán Taraba. dvaja fouci, pán Čepček. Čepček a... bol na Olano. Áno, ten bol na Oľano, no A ešte je tam pani, pani Vorobelová, ktorá ukazuje sa podľa tých hlasovaní, že drží s súčasnou vládnou koalíciou. Čiže to, o čom tak vásnil pán premiér Heger, že menšinová vláda je menšinová, lebo je menšinová, tak asi sa ukazuje, že ich menšinová vláda už má pomerne stabilnú podporu a mňa mrzí, že to kolegovia od pána Tarabu nepovedia jednoznačne, ale nachádzajú si kadejaké výhovorky o tom, že prečo nemôžu hlasovať za odvolanie Matoviča a ďalšie veci keď tá parlamentná matematika jasne ukazuje, aj vy ste to pekne povedali tým citátom Štefana Kufu, on jednoducho z, z, zišiel od ráno, budú tomu Matovičovi držať chrbát a teraz sú dohodnutí, či už cez samotného Igora Matoviča, alebo cez Borisa Kolára, že túto menšinovú vládu podporia práve odidenci od pána Tarabu. Čo mňa mrzí, pretože keby tá opozícia bola jednotná, a trvali sme na tom, že ideme, postupujeme spoločne, aj spoločne odvoláme Matoviča, aj spoločne sa dohodneme na predčasných voľbách, tak už by mali reálne kontúry. Takto sú to zase nejaké politické hry, kde sa budeme teda navzájom obviňovať, že kto je za čo zodpovedný a budeme tu hrať takéto falošné, falošné hry z pozície pána Tarabu, ktorý sa tvári, že on je ten opozičný, aj keď hlasuje za, za koaličné návrhy. To sú také bizarnosti. Včera večer stiahol svoju nomináciu na podpredsedu parlamentu Možno aj preto, lebo extrémny farizej Šeliga povedal, že toto je jeho posledná čiara, ale on má tých posledných čiar strašne veľa. Áno, to už by bola asi taká 25. A... jeho čiara, ano, ktorú ano. už je ochotný. Aj povedala tak, teraz keď to svieti na, na tej tabuli, že kto v podstate podporuje, tak samozrejme nájde si znova novú výhovorku. Ale v podstate matematika hovorí tak, že... E, Valášek a e, Kolár, Miro Kolár, teda by hlasovali za. E, v podstate, keby iba Štefanku Fáko osoba e, nehlasoval, ale e, Filip a Taraba hlasovali, tak by sa Šeska bola. Ono je 78 hlasov, takže ešte nechajme si e, teda čas. Daj, dajme im šancu na reparát. Ja im veľmi rád tú šancu dám. <hý> Koniec ja si myslím, že pán Taraba... Je schopný politik. To, že sa názorov o veľa veciach nezhodneme, to je jednoducho fakt. On je na nejakej konzervatívnej škále toho opozičného spektra. My sme zase, zase sociálni demokrati, ale ja verím, že na konci dňa ešte dostane rozum a, a prestane podporovať túto vládu spolu s jeho kolegami. No, tam ide o to, aká je jeho politická budúcnosť a k tomu miesto na kandidátke, takže toto si myslím, že veľmi veľa vecí uh, vyjadruje. On verejne povedal, že je síce v opozícii, ale hlboko konzultuje s Borisom Kolárom, takže to, ako tým je povedané, to, ak nie všetko, tak veľmi veľa. Presne, tak asi, asi veľa naznačilo jeho nejakej politickej budúcnosti. No, uh, každopádne, no uvidíme teda tú stredu, preto pokladám, bude to veľmi divoké. Uh, poďme ale teraz uh, ďalej. Uh, Stále tu vzniká taká nejaká absurdná vec. Sulik nejak stále hovorí, že keď sa podarí odvolať Matoviča, že teda bude znova štvorkoalícia, vráti sa a tak ďalej. On tomu stále verí? Alebo ja neviem, niekedy sa mi zdá, že títo ľudia majú úplne že blok. Preto lebo predstava, že akože, urazený a ponižený Matovič so stiahnutým chvostom pôjde do parlamentu a bude podporovať štvorkoaličné návrhy, ktoré akože vrátia sa saskary do, do vlády. To sú absurdity. Veľmi ma pobavilo aj krupové vyjadrenie, že no keď nás veľmi pekne poprosia, akože, o čo vlastne ide Saske? Dá sa im to, akože, ja nechcem, aby si ho hovorila Saska, ale akože, viete to nejak prečítať? Lebo toto je, buď je teda úplne, že mimo, alebo, alebo, alebo je za tým nejaký skrytý zámer myslím, že to, čo ste povedali teraz vy v tejto minúte, je jasná odpoveď všetkým tým, ktorí odmietajú hlasovať za odvolávanie Igora Matoviča, pretože ste to jasne zhrnuli. Ja si osobne neviem predstaviť po tom všetkom, ako aj včera v diskusnej relácii na RTVS pán Matovič povedal, že konečne tie koaličné rokovania sú v takej konštruktívnej a pozitívnej atmosfére, že každý traťá teda za jeden koniec. Potom ako naložil ministrovi školstva, že to je nejaký celebritný kaderník. Potom ako na niekoľkokrát povedal, že to je tá Mária, ktorá podvod spáchala. Potom, ako naložil Súrikovi, ktorý je zodpovedný za celú energetickú krízu, že by po tomto všetkom Igor Matovič poslušne sa pobalil zo svojho ministerstva, odozdal limuzínu opancierovanú a išiel naspäť do, do, do parlamentu a umožnil ešte s červeným kobercom prestretie pre Richarda Súrika. Ak si toto niekto z opozície myslí, či už pán Taraba alebo hoci kto iný, tak sú ozaj naivní. A ak si to myslí aj pán Súrik. Tak asi sa ešte od tých čias, keď mu pani Radičová povedala, aby držal balónik a tiško počúval, a ozaj v tej politike toho veľa nenaučil. Dobre, práve častokrát hlas sa v rôznych špekuláciách dáva do nejakej budúcej koalície hlas progresívci Saska nepochybujem o tom, že istá časť možno, že aj mediálneho prostredia alebo možno aj prezidentský palác si toto predstavuje ako najpriateľnejšiu koalíciu alebo alternatívu. Problém je podľa mňa hlboká programová nekompatibilita. Možno, že v nejakých hodnotových alebo liberálno-konzervatívnych otázkach by to bola konzistentná vec, ale v ekonomických absolútne nie. Saska je ťažko libertariánska strana. Vidíme, čo robí Solik pri zvyšovaní daní. Ani o percento hádže sa pod vlak, cesta nevedie. Keď hovoríme o odblokovaní dlhovej brzdy, tak hovorí, že jedine v prípade, ak bude danová brzda, Ľavica už dvakrát bola v, v koalícii, teda v roku 1994, keď sa KDH, teda SDLK vtedy, ktorá mala 14-7, dala do partie z KDH, a skončilo to tak, že 5 koalícia, slobodná voľba mala 104, čiže úplne že masaker, vtedy vyrastol Jan Rupták. A potom v 1998, kedy vlastne skončila tiež zo 14-7 a skončila na nejaký 1, Čiže aha, žiadne obedy na dadrmo, Stalo žiadne... sa to ešte aj pri poslednej vláde, kedy si zoberte, že Smer ako ľavicová strana mala dvoch pravicových partnerov, lebo strana SNS je síce národná, ale Danko viackrát povedal, že oni sú pravicovo orientovaní a o moste rovnako tam asi nie je nejaká debata. Že by a tam nebola až taký masaker, išli na 18, teda Smer, ale, ale chcem povedať, že plus tie veci typu, že odvodový bonus, ktorý znamená, že keď má niekto prijem 800 eur, tak má úľavu 30 a keď má ale 3000 eur, tak má 800 eur, ale samozrejme cena za to je väčšia spolúčasť pri zdravotnej starostlivosti, dokonca donedávno mali spoplatnenie verejného vysokého školstva mali ultrapravicové veci a samozrejme niečo iné je mať 6% a niečo iné 12 alebo 14% stranu. Tieto, tieto, špekulácie akože nebolo by dobré ako jednoznačne vehementne povedať, že aj keby sme chceli, tak ono to nejde, lebo žiadne z vlaky zadarmo, z obedy zadarmo, ja nepodozrievam Erika Tomáša, že by bol nejaký pravičák a toto by asi akože nestalo za to. Ešte jeden človek, ktorý touto koalíciou permanentne straší, je Igor Matovič, ktorý uh -huh. si to vymyslel ako svoj nejaký mokrý sen a týmto straší ľudí na Slovensku. Ja môžem povedať, že súhlasím s tým presne, čo ste povedali. My sme tak ideologicky na rôznych brehoch tej barikády, že to je ako oheň a voda. Presne, my sme sociálni demokrati ľavičiari a Saskaj to je ultraliberálna strana, ktorá je presne až libertariánskeho nejakého typu keď oni boli tí, ktorí prišli, že zrušili obedy zadarmo. O dôchodcom sa vyhražali, že treba tie vlaky zadarmo zrušiť, lebo oni si také nejako lietajú a behajú. Oni ani nepočujú o tom, že teda ten dlh by sa mohol navýšiť, ak pôjde do nejakých investícií. Sme jednoducho na diametrálnej e, rozličnej politickej strane toho, toho spektra a ja si preto neviem predstaviť, to je tá jedna vec, ale aj máte tam ľudí, keď sa pozriete na ten poslanecký krup, či už ako pán Baránik, pán Zostal, osusky. osusky a ďalší že s týmito ľuďmi nájsť vôbec nie že cestu k spolupráci, ale nejakú rozumnú reč. Čiže celé je to taká nejaká hra strašenie tým. My sme jasne povedali, že v rámci koalícií, aby sa tá, tá budúca koalícia nejako mala vyzerať, rozhodnú o tom ľudia, že ako to bude. Môže sa pokojne sa, že ten hlas tam v tom parlamente nebude. Ja, no to vám, ja vám to neviem povedať, pretože budú to mať v rukách ľudia, keď rozhodnú, že nás tam nechcú. Ak sú tam Igor a Matovič, aby zase 30% a viac, tak tam bude. Preto aj my z, nejakého, z nejakej úcty a rešpektu realistický, k ľuďom. Budeme zas. Samozrejme, ale ono sa to môže pokojne stať. Videli ste si, ako tu už rôzni uh, lúmení politických scén, či už pán Kiska alebo Prochádzka už pomaly delili kresla a skončili s 5%. Boli radi, že sa do parlamentu dostali. Preto s veľkou pokorou my aj my vnímame všetky výsledky uh, volebných prieskumov, ktoré sú. Ako to dopadne, uvidíme, či už pri predčasných alebo pri jadných voľbách. Jasne sme povedali, že nebudeme v žiadnom prípade spolupracovať s Kotlebovcami, pretože to je nejaká hrubá čiara, ktorá no go. A nikdy v žiadnom prípade nebudeme do koalície s Olanou a s Igorom Matovičom. To sú pre nás dve čierne čiary, za ktoré nemôžeme ísť. A potom budeme debatovať po voľbách, ale tak, ako ste povedali, ja si neviem predstaviť spoluprácu s niekým, kto jednoducho je oheň a voda. Na, dám to na príklade, veď Teraz v parlamente bude aj mimoriadný odvod, ktorý prišiel, je to akési zdanenie určitej skupiny firiem, ktoré na ne základe nejakého kľúča prišiel s tým poslanec oláno, pán Vetrak. Tam zase aj my sa postavíme proti tomu, pretože to prišlo z dielne takých expertov, ako je pán Vetrak a Oľano, ktorí to vôbec celé nedomysleli. Nie sú tam zahrnuté banky a ďalšie veci. Čiže aj v tomto prípade sociálni demokrati budú hlasovať proti takémuto nezmyslu, ale druhým dýchom do, do, dodávame, že poďme zdaniť tie nadštandardné e, príjmové e, skupiny, ktoré tu existujú. Ale nerobme to takto, ako to robia títo blázni, veď počujete dnes Sotáka, ktorý hovorí, že ja som pripravený, ale tak sadneme si za jeden stôl a dohodneme sa na tom, že tu je nejaké obdobie, štát potrebuje peniaze na to, aby vedel prerozdeliť pre tých slabších a chudobnejších. Takéto niečo si zase neviem predstaviť, že by sme sa dohodli so stranou SAE, že urobíme to takto. Pre nich to je jednoducho červená čiara, rovnako je červená čiara toto pre nás, takže... A no, bo... sa od takých nejakých kolecí A ešte k strane PS, to vám môžem otvorene povedať, že ja tam nevidím jeden jediný priesečník, pretože čo títo ľudia otvárajú sú iba samé hodnotové vojny. Oni iba prichádzajú s registrovanými partnerstvami, s interrupciami, s drogami, ale ja som ešte nepočul akúkoľvek pomoc pre ľudí tejto ťažkej dobe, aby PS tu prišlo. A my sme sa v celej strane nikto ani len s jedným jediným predstaviteľom tohto hnutia alebo strany ešte ani nestretli, než by sme ešte sa rokovali a bavili. My si robíme oh. svoju autonómnu politiku, ktorú ktorá chce byť alternatívou k tomu, čo tu dnes máte, to amatérske riadenie a sme jasne sociálno-demokraticky orientovaná strana, ktorá ale nejde do konfliktu za každú jednu cenu, ale skôr sa snažíme nájsť tie konstruktívne riešenia. No, tak čo sa týka PSK, tak Štefunko bol niekedy šéf SDAčky, teda Mládežníckej organizácie sociálnej demokracie, respektíve Smeru. A je verejné tajomstvo, že keď sa rozpadal Smer, tak dostal Pellegrini ponuku ísť na čelo PSK, čo on to logicky. A a samozrejme, oni sú troška inde v ekonomickom programe, oni hovoria, že platiť danie je normálne a v, ekonomickej, povedzme, že oblasti by sa s nimi dalo. Uh, druhá vec je samozrejme tá ich agresivita plus teda vyjadrenie Šimečku ako nového predsedu, že v žiadnom prípade s hlasom nie, tak ale no, samozrejme veci sú pred, to za nás, hej, tak v poradku, nech sa páči. Ja len potom, že bolo by dobre uh, teda jasne povedať, že ani s týmito dvoma nie, alebo minimálne s tou Saskou, lebo tam naozaj to nedáva logiku. Viete, len potom sa dostanete do tej pozície, že už uh a to sa mi páči, ale respektíve v, v úvodzovkách páči na slovenskej politickej scéne, že čím väčší alebo menší trpaslík, tak tým viacej strán vylúčuje. Ja neviem, taká napríklad strana pána dostala, ktorí sú štyria aj vo výťahu, tak tí asi vylúčili už spoluprácu s Kadekým. A my, keď chceme, aby na Slovensku raz skončila táto doba týchto nekonečných hádok, škriepov a tejto rozpoltenej spoločnosti, tak skôr poďme nejakou cestou Jasne. toho, všeobecného koncenzu a spájania sa. To neznamená teda, že ideme do vlády ZAEZ ani PS. To v žiadnom prípade. Sme sociálni demokrati a vždy viete, že je bližšia košela ako kabát. Ale na konci dňa ľudia rozhodnú o tom, ako tá vládna koalícia bude vyzerať. My sa o tie hlasy budeme uchádzať a budeme ísť našou vlastnou politickou cestou ľavičiarov. Ja osobne Jasne. som rodený ľavičiar. Aj všetci moji kolegovia, či už máte to nejaké spektrum od, od stredu doľava, ale to smerovanie naše je jasné. A aj tak budeme hľadať tie preniky na konci dňa, ak budeme tí, ktorí budú mať možnosť hovoriť Jasne. do zloženia vládnej koalície. No, práve preto sa pýtam, pretože troška prekvapivé bolo vyjadrenie vašej podpredsedničky Dolinkovej, že si nevie predstaviť koalíciu so Smerom. Smer mal 17. novembra minulého roku snem a povedal, že najbližší koaličný partner je HLAS. Ja viem, že osobné spory možno medzi lídrami alebo teda aj vzťahy nie sú úplne dokonalé, ale myslím si, že na úrovni poslaneckých klubov a na úrovni bežných ľudí ako minimálne v parlamente tam akože žiadne extrémne animozity nie sú, programov ste si logicky najbližší. Prečo takéto príkre stanovisko, respektíve zatváranie si dverí? Lebo no, toto je akože dosť prekvapujúce a veľmi to nahráva potom špekuláciom o tej sáske. Súhlasím s vami, bolo to nešťastné vyjadrenie pani Diolinkovej, ktorá prezentovala svoj osobný názor. Ja som jej to aj osobne povedal. Povedal je to aj predseda strany, že to nebolo šťastné, pretože v politike vaše osobné názory nikoho nezaujímajú. S prepačením, tak toto poviem tvrdo. Pozícia strany je jasná. My sme vylúčili spoluprácu iba z SNS a z Olano. Mm. Áno, my sme si blízki programovo v rámci v rámci tej opozície, tej ľavicovej. Mňa trošku mrzí, že dneska sa smer začal posúvať niekde inde, možno začína voloviť v tých volách toho radikálnejšieho spektra, to je ich autonómna cesta, ja to nechcem ani nejako komentovať, preto sme sa rozišli, pretože tie názory na tú vec začali byť rôzne, sú rôzne aj názory na to, ako tá krajina by sa mala správať, pretože síce tu bola možnosť ľavicovej, čisto ľavicovej vlády už v minulosti, Bohužiaľ, to obdobie sa nevyu, nevyužilo naplno. To 2016. 16 to bola obrovská premrhaná doba. Napriek tomu, že ja, ja si vážim bývalého prebiehania Roberta Fica, myslím si, že ten jeho prístup k politike už tými prezidentskými voľbami jednoducho sa začal ako keby strácať a skôr sa myslelo na... na, na hájenie nejakých vlastných záujmov ako na to, ako sa pozerať na Slovensko, kde bude o 4, o 5, o 10 rokov, pretože bez toho to smerovanie krajiny dnes nie je jasné a dnes nemáme akúkoľvek víziu, že čo vlastne na Slovensku budeme robiť a to sú tie možno diametrálne rozdiely medzi hlasom a smerom, že niekto sa pozera na to, ako tú moc čo najskôr uchopiť a držať. My sa zase pozeráme na to, ako tu moc legitimne získať, ale urobiť niečo preto, aby sa Slovensko niekam posunulo, aby malo nejaké smerovanie, aby malo jasnú budúcnosť. Ja to vnímam skôr tak, že, a to nehovorím, že to je premyslená vec, to je možno intuitívne, ale Fico si berie náspäť voličov, ktorí mu odišli k Kotlebovcom a preto pritvrdzujú retoriku. Vaše vylúčenie vylučenie je také obsolentné, lebo to je strana, ktorá nemá ani najmenšiu šancu. Ona sa za roka a pol ani raz nedostala k Peťke, takže ja si myslím, že ako rátať s nimi je úplne že irrelevantné, ale samozrejme ich voliči, ich voliči ani, sú ani stále. Ani s Matovičom nikto nerátal pred pol tak roka, pred voľbami. Tak nerátal s ním ako premiérom, ale ano. to, že bude špiniť parlament... Tá politika svojim... je, je vrátka, Jasná. nikdy neviete, že čo sa môže A myslím si, uvieť. že Lesona sa už comeback neurobí. To ja by som zase... si želal, aby sa to nestalo. Samotvek. Akože žiadna... ako, Naozaj toto je ako vec úplne, že mimo až. E, takže v poriadku. E, vyzerá, že teda alternatíva tej koalícii, ktorú som povedal, teda Hlas Saska a progresívci, ktorá teda, verím a dúfam, potešila by prezidentský palác, ale nepotešila by veľa voličov, teda ľavicových, tak je taká e, programovo priateľnejšia, aj keď veľmi neestetická kvôli tretiemu v rade, a to je Boris či čiže Hlas Mera Boris Kolár, lebo asi to takto neviem či teda hlas a smer budú mať nadpolovičnú väčšinu, pravdepodobne budú tretieho. Predpokladám, že za taných okolností to nebude republika, lebo s tým by asi mal problém oveľa väčší hlas ako smer. Takže viete aj e, toto si predstaviť, respektíve dobre, to už je mimo, ale v podstate smeč, smerodina je totálne populistické hnutie, ktoré kedy z ľavicové, ľavicové, kedy z pravicové, pravicové. Takže... A ja si myslím, že čím dlhšie bude Boris Kolár ten od koho bude závisieť trvanie Matovičovej vlády, tak tým ťažšie to bude mať v ďalších voľbách, aby sa vôbec dostal nad 5%. Pretože on si to asi neuvedomuje, keďže žije tak nejako z na deň, od schôdze k schôdze, ale čím dlhšie tú guľu, ktorú má na nohe v podobe Igora Matoviča, bude mať, tak tá ho bude ťahať hĺbšie a hĺbšie, až sa jedného dňa ocitne v pozícii, že už by si ho chcel aj tú guľu odstrániť toho Igora Matoviča z nohy, ale už bude neskôr, pretože už sa mu nepodarí preliesť cez tých 5%. Čiže tu, viete, je to, je to taká špekulácia. Ja osobne si myslím, že keď nebude Boris Kolar iniciátorom toho, že sa v poslovenskej politike dohodne na predčasných voľbách, ktoré by mali byť v budúcom roku, tak ho to stiahne tak dole, že už sa jednoducho o ňom ako o nejakom reálnom hráčovi na politickej scéne môžeme baviť ako o Marianovi Kotlebu. To, to som si myslel tiež, ale bohužiaľ on má značnú časť voličiek, ktoré sú malo, veľmi málo kritické a svojím nejakým, neviem, akým šarmom ich dokáz, že teda udržať. Takže, takže v tomto zmysle by som, by som akože ho neodpísoval, aj keď som zrame, ako to, čo robí, je veľmi neestetické. Ale dobre, poďme k takej nepríjemnejšej časti. Sledujem, e, ako sa vyvíjajú, alebo už vlastne sú uzavreté koalície v komunálkach, v regionálkach, a pre mňa je to veľmi e, smutný pohľad, preto lebo napriek katastrofálne zlyhajúcej vláde je celkom možné, že kvôli egám a neschopnosti pochopiť, ako funguje viacmanatový väčšinový systém a jednokolová voľba, e, vyzerá, že aj opozícia môže zažiť debakel s výnimkou dvoch krajov. V podstate idú e, kandidáti smeru hlasy proti sebe. Veľmi veľa ľudí z môjho okolia nedokáže pochopiť podporu Luntera v Banskej Bystrici a tichú podporu Drobu to je naozaj veci, ktoré potom nahrávajú tým špekuláciám o koalícii so Saskou, prípadne s progresívcami. A ja sa pýtam, nebolo možné dojednať nejaké také dvojičky, že jedna strana župana, druhá primátora krajského mesta, tak to je to fakt katastrofa a jednokolová voľba nedáva šancu na reparát. Ja sa vyjadrím k úplne všetkému, čo ste povedali, iba na úvod mi dovolte, aby som povedal, tu náš postoj k tým, k tým voľbám bol, že poďme podporiť schopných ľudí tam, kde už fungujú a kde to nefunguje veľmi, alebo kde to možno, že chce nejakú zmenu, tak skúsme prísť iným kandidátom. Tak sme podporili Jara Bašku v Trenčine, pretože je podľa nás hotový župán to je človek, ktorý sa preto asi narodil, aby tam bola, má našu jasnú podporu. Tak sme si povedali rovnako v Nitre, kde dosluhujúci župán pán Belica, za 5 volebných období, myslím, že pre Keru robil veľa, ale z nášho pohľadu tu bol nejaký čas na to, že už si treba povedať, že predsa len aj jeho, aj jeho vek, aj jeho zdravotný stav, ktorý verím, že je teda dobrý, ale už má predsa len ten vek pomerne pokročilý, tak sme si povedali, že poďme s braňom Bejcíkom, ktorý vie byť alternatívou a vie byť nástupcom po ňom, po, po tých dobrých veciach a vie tomu kraju dať nejakú dynamiku. Spomínali ste Bratislavu, len to je zase ďalšia fama, pretože my sme v Bratislave pána Drobu nepodporili. To, tichá ani tichou podporou. My sme odkázali našim kolegom, aj, aj keďže ten odkaz prvý prišiel od pána Mažgúta, ktorý tak akože zvláštnou cestou cez video nás, alebo našich, vyzýval. našich voličov vyzýval, aby podporili jeho, sme mu odkázali, že keď sa posadíme za rokovací stôl, my nemáme problém, aby sme to nejaké riešenie v bratislavskom kraji našli. A my sme zatiaľ našim voličom neodporúčili nikoho. A ja si pokojne viem predstaviť, že na konci dňa, by sme sa dohodli aj v Bratislave, ale k tomu sa ešte dostanem, ešte ste si povedali pána Luntnera. Pán Luntner bol výsledkom našej politiky v rámci regiónu, pretože sme dali jasnú kompetenciu smerom na regiónu, aby oni prišli s tým, kto má byť našim kandidátom, aby následne predsedníctvo hlasu rozhodol o tom, koho podporíme za Župana a koho podporíme za primátora krajského mesta. Tak prišiel návrh na pána Luntnera. Ja aj s pánom predsedom sme sa s pánom Luntnerom stretli a musím vám povedať, že áno, ja, ja som mal o ňom pôvodne predstavu, že to je nejaký pravicový, liberálny, progresívny e, otec e, svoj, e, syn svojho otca, ale opak bol pravdou. Pán Luntner je a povedal to, myslím, že aj v rozhovoru, v rozhovore pre DeniGen, kde ho grilovala pani Todová ako teda klobásu, že on je jeden jediný z rodiny ľavičiar že si nevie predstaviť, keď za ním prišli progresívne Slo Slovensko, aby zobral pozíciu lídra progresívneho Slovenska, im odkázal, že keď sa oni dostanú k moci, tak Slovensko skončilo, pretože oni nevedia, čo to je život v regiónoch. Ale ide s podporou. Nie, tam ide s podporou strany Hlas, strany EZS a ďalších stran odmietol podporu aj Smeru, aj progresívneho Slovenska. Čiže pán Lundner je ľavičiar, napriek tomu, že vychádzal z pravicovej rodiny podnikateľov, ale je to sociálny demokrat a Môžem vám to tu povedať, robilo lobovalo viacero ľavicových ľudí, môžem vám spomenúť napríklad Bráňa Ondruša, ktorý sa za neho veľmi prihovoral a hádam Bráňovi Ondrušovi nikto nechce dávať na lepku, že je nejaký progresívec alebo niečo. podobné. No to nestalo trošku vo smere, teda nejaký radový člen, ale neviem. Bráňo, ne... Ondrušie je už spolupracuje intenzívne s nami na ľavicovom programe Aha, tak, tak, tak. v rámci tej, tej sociálnej oblasti. Myslím, že Erik Tomáš ňom našiel dobrého partnera. Ale aby som sa vrátil k tomuto, čiže toľko tá odpoveď v Banskej Bystrici, že my nepodporujeme nejakého progresívneho pravičiara, ale ľavičiara ktorý sa aj jasne postavil za stranu hlas, že, že ak chceme tu do budúcnosti mať nejakú sociálnu demokraciu, ktorá má aj nejaký kolečný potenciál, tak, tak je to v podobe našej strany. A ten zvýšok, aho. áno, aj mne na tom záleží, aby sme sa dohodli. Mňa iba mrzí, že na verejnosti nám kolegovia zo Smeru vždy ponúkajú tú jednu ruku a tou druhou nám dajú facku. Takto to bolo aj pri viacerých, viacerých uh, krajoch, kde sme sa chceli dohodnúť. Poviem vám, že tá dohoda na tom, aby sme mali minimálne vnitre spoločného kandidáta, bola takmer hotová upečená. Potom sa, bohužiaľ, v vedené strany Smer rozhodlo, že nie, nepôjdu do podpory Bráňa Becika, rozhodli sa pre pokračovanie s pánom Belicom. Môžem vám ale aj, aj povedať... to nebolo celkom tak? Môže, no. Hovorím vám to tak, ako to bolo, pretože tých, tých rokovaní no. som sa osobne zúčastnil a jedna vec je, čo sa odprezentuje, viem aj no. o pánom Kerry a tak ďalej tá vec bola taká, že sme boli takmer dohodnutí na Braňovi Becikovi. čo sa stalo, to sa stalo. Ja verím, že ešte nejaký priestor tu je, a aj mne osobne. Aj celej strane hlas záleží na tom, aby sa nestalo toho, že vo voľbách tu dopadne nejaké fiasko a preto sme podali tú ruku smerom na stranu smer, že poďme sa baviť o podpore jednotlivých kandidátoch. Máme v Košiciach Robasujú, máme v Nitre Braňa Becíka, v Žiline máme Petra Sliška. Poďme sa baviť o tom, čo vieme vymyslieť v Bratislave, čo vieme vymyslieť v Nitre, pretože ja si myslím, že to nemôže fungovať iba tak, že podporte vy nám niekoho, ako sme urobili jasná. napríklad v Trenčine, a oni vám povedia, že no dobre, ale my teda nepodporíme nikoho z vás. je, je Na konci jasná. dňa je hlas ten, ktorý podporil jediného kandidáta spoločného a to je, to je pán Baška v Trenčine. Ješi čiže... Kalňák, to je tiež spoločný. Áno, tak tam to bol tiež pekný pôrod, ale nakoniec sme to teda vybojovali, že v Prešove rovnako Michal Kalňák, verím, že bude županom a nahradí pána Majerského. A sme pripravení baviť sa o Košiciach, sme pripravení baviť sa o Nitre, sme pripravení baviť sa o Žiline, aj o Bratislave, aby sme tam našli nejakú cestu kompromisov, ale tu musia ísť potom emócie bokom a musíme si jasne povedať, že to musí byť politický, v úvodzovkách no. obchod, že niečo za niečo to jednoducho nefunguje. Takže my všade... No, musí, musí sa nájsť nejaká, župan cesta, druhý, ne? nejaká cesta kompromisov. Ja si to predstaviť viem, tá ponuka z našej strany platí. Niekde s tými krajskými štruktúrami už debatujeme, ja verím, že ten priestor ešte je. A urobíme všetko preto, aby sme vyhnali hlavne týchto nekompetentných ľudí, či už máte v Košiciach pána Trnku, ktorý teda to je... jedna katastrofa. obrovská katastrofa. Či už máte v rámci Žiliny zastupkyniu Olano, to je ďalšia hrozná katastrofa. Ona sa ani nehlásí, Olano. Ona je iba na tých billboardoch ako taká meno, uh, nepoškvrnená panna Mária tam ešte s vyretušovanými fotkami, ktoré sú všade, ale Igora Matoviča tam nemá všade. Tak preto vyzývame aj, aj našich my kolegov, poďme do toho na konci dňa spojmení sily. Dohodnime sa, že tu bude náš, tu bude váš, tam, kde to vychádzajú lepšie čísla a zabojujme za to, aby hlavne odišli títo ľudia so no. značkou Volano. Toto je slovo dobytky, lebo ja som hlavne Nitrov sa zaoberal to je 21 rokov tam bola v podstate uh, uh, 21 rokov tam bola koalícia, teda uh, národno-sociálne síly mali vlastne župana je to služobne najstaršie bolo by veľká smola, keby teraz uh, nebol a vlastne to môže byť úplne jednoduchá dohoda. 10 dní pred voľbami ten, kto je prvý v prieskumoch, pôjde ďalej a ten druhý odstúpi a bude mať za to slúbené vicežupanské miesto. To, to, si myslím, že je úplne racionálne. Tak keď by sa to takto... Ja som to aj vyzýval, Kerry mi potom povedal, že nejde do toho a uvedomoval si, že keď pravica má 10 koalíciu, stiahli si tam kandidátov, ktorí bola Saska mala kandidátov a potom ešte DSK, a neviem, ďalšie strany a pochopili, že ako fungujú voľby, tak je normálne, že Nounej môže vyhrať nad oveľa kandidátmi. Tak verím a dúfam, že sa to podarí. Čo sa týka... Dúfam aj ja, aby tá Nitra, ja si želám, aby tá Nitra bola dôstojné pokračovanie toho, čo už bolo začaté, pretože myslím, že pán Belice urobil veľa pre kraj, ale už to musí asi každý, každý člík usúdiť, že predsa len v 74 rokoch už je ten Nie, najvyšší pozor, čas. 72 Nie, ne, budem nejako. mať ešte len. Tak 72 len. som mu pridal, ja, ja to, som, to he, sa ospravedlňujem. Ja, ja som sa tiež tak zmýlil a potom sa veľmi na to zlostil. <laughs> Takže, Znizlom, akože, he, he. Ale myslím, že po piatich volebných obdobiach ono. je čas a myslím si, že braňobecík. Už asi lepší kandidát v rámci Nitry tam náš úplne nemôže to je byť. V poriadku, byť. on zase hovorí, že jeho poznajú tam na juhu nové zámky Komárno, ale v Topolčanoch a tak, že nie je taký známy. V tých regionálnych voľbách to je aj Mie tak... Myslím si, že v rámci kampane sa... si to obehol celý Nitrianský kraj a urobí ešte aj do no, Ja teda čo, čo verím čo môže... a dúfam, že budú mať... Verím nejakým... rovnako. Hej, že, že bude tá dohoda, že nakoniec pôjde iba jeden. Čo sa týka iných miest, napríklad kontumačne vlastne púšťa opozícia, alebo teda relevantná opozícia. Bratislavu, keď nie je ani kandidát na primátora, teoreticky kúsi, ale tak to je také tiež, tam sú rôzne tieto. Dolinkova nakoniec do toho nešla. V Košiciach smeranie nemá kandidáta, čiže tam podľa mňa Zahorčák je podstatne známejší, štvornásobný primátor, tak asi má väčšiu šancu, vy máte človeka s podporou v meste, v krajskom, čiže tam by sa podľa mňa tá dohoda úplne ľahko mohla zrealizovať. Uvidíme, uvidíme väčšie, tie prieskumy prídu v najbližšom čase, ja si myslím, že v začiatok oktobra výjdu nejaké čísla a na základe nich sa poďme baviť. Napríklad Košice sú pomerne špecifické, pretože tam historicky bol problém, pokiaľ ten kandidát na, primát, na, na, župana nebol z Košíc, tak má obrovský deficit, že tú župu jednoducho nevyhrá. Preto my sme prišli s Košičanom, ktorý symbolizuje rovnako ako Peter Sliško, je nové tváre v politike ktoré odborne sú neprestrelné, ale možno, ešte nie sú tak politicky podkuté. Uvidíme, v akých, e, akých konštaláciách tie čísla PSK-ov budú vycházať. Prvý je, podľa mojich Trnka, druhý je Nariáš, čo je absurdné, ale je fajn, že <s usually euphbrush> idú proti sebe koaliční kandidáti Aj. a keď sa dvaja bijú, tak jeden silný by mohol to vyhrať. Ja to isté ja Žilina. Takisto ide v podstate proti Jurinovej podpredseda KDH Jan Skuliak, čiže zase, keby bol jeden silný opozičný kandidát, má oveľa väčšiu šancu, keď sa bijú. Horšie je to v, tejto, v Prešove, lebo tam nepostavil Šípoša. Čo, sa, Čo je škoda. Čo je škoda. A potom teda veľký záujem mal Šudík, ale tak to už ani oni pochopili, že to by bolo akože ťažká karikatúra. To už nie, to už... a za Šudík by teda to, boli perfektní, perfektnou to, no dvojicou práve. Zúpanou, to, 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 to by až dole. tak Majerského nedokázali zlikvidovať, takže budeme držať palce samozrejme Kalinákovi. Dobre, Ja verím, že v tých ostatných krajoch že sa nájde nejaký kompromis. Na konci dňa Politika je o týchto kompromisoch a verím, že tú cestu k tomu, aby tie zmeny v tých krajach prišli, nájdeme a že sa dajú bokom nejaké emocie, nejaké ohrnuté ega a že nájdeme spoločnú cestu k cieľu, ktorým je výsledok. Tak to som veľmi rád, že takýmto spôsobom sa uvažuje vo vedeniach strán, lebo naozaj... No minimálne u nás takto to rozmýšľame. Neviem, ako je to na tom druhom brehu, ale preto aj verejne dúfam, že to tak bude. Niekde tie rokovania už bežia. Je to na úrovni krajských teda orgánov strán alebo na centrále sa takéto veci dávajú? Začína to na tých krajských úrovniach, poviem to takto. Tam je problém, keď sa nedohodnú, potom ťažko to centrála vie želiť. Áno, no ale tak už, preto na tých centrálach už sú veľkí chlapci, ktorí by Jasne. mali vedieť, o čom tá politika je. Dobre, teraz v podstate opozícia je pred takou problematickou vecou, takou sofinou voľbou, že na jednej strane je tu katastrofálna vláda, ktorá je v ťažkej agónii, aj keď možno sa zdá, že už je jemne väčšinová. Na druhej strane e, sú tu nejaké zásadné zákony, typu, ja neviem, e, kompenzácia energií a podobné. A samozrejme, keby opozícia niektoré veľmi dôležité veci nepodporila, tak okamžite bude nálepkovaná, že je destruktívna, že ide o likvidáciu, čím horšie, tým lepšie. Ľudí si berie za rukojemníkov. E, to znamená, e, ako sa vlastne e, hlas voči tomuto zachová. Budete podporovať vládne zákony, ak e, teda to najnevhod, teda najväčšiu katastrofu odvrátia. Teraz Erik Tomáš hovoril, že vlastne ten Hirmanov návrh je plán B ale ešte chýba plán A, ale aj tak ste to dali. Dáte to aj bez toho, aby boli akceptované v druhom čítaní vaše pozmeňováky, alebo jednoducho poviete, že nie, že buď teda naše veci tam budú akceptované, alebo konec. Viete, mohli by sme k tomu pristúpiť tak, ako keď v, pri odvolávaní pána Mikulca Igor Matovič vystúpil v pléne a vylial tam vedra, špiny a povedať si, že dorokované, vybavil podporu pre všetko, my už nezahlasujeme za nič, keby sme boli čisto politickí. Ale sme si vedomi toho, že aj my nesieme nejakú zodpovednosť na tom, aby sa tá krajina pohla dopredu. A tak, keď sme všetky v časoch pandémie a covidu tu poschvaľovali všetky dobré veci, či už kurzarbeid alebo podobné, tak budeme musieť niekedy odhodiť aj, aj tieto politické trička a za niektoré veci aj zahlasovať, tak ako to bolo na v parlamente, keď áno, prišiel nový minister hospodárstva s plánom B, bez toho, aby tu mal plán A, ktoré má byť jasné národné riešenie, pre hospodárstvo, pre firmy, pre obyvateľov na Slovensku. Viete, my, my sme si to Slovensko prešli za posledný mesiac, krížom, krážom celé. Prešli sme si po ulici, stretli sme sa s ľuďmi, ale boli sme aj vo viacerých firmách. A tie firmy sú z toho zdesené, akom štádiu toto celé na Slovensku je jednoducho tu. Sa Matovič vyhovára na zlé firmy, ale nevodujeme si to, že ostane tu spálená zem. Ak sa tomu hospodárstvu nepomôže, tak ostane spálená zem a nikto už nepozbiera späť tie fabriky, ako je Dušlošala, ako sú novácké chemické závody, ako sú fabriky po celom Slovensku na, na Orave a tak ďalej. Toto si oni absolútne nevedomujú a preto s tým plánom A neprišli. Oni potrebujú tie firmy iba nejakú predvídateľnosť toho, že čo idete urobiť. Dnes to netuší ani Hirman, ani Heger, ani Matovič. Oni jednoducho riadia ten štát ako nejaké cirkusové šapito. A to je jedna obrovská katastrofa. Preto aj na túto schôdzu, keď začne druhé čítanie, my už máme nachystané nejaké pozmenujúce návrhy. Máme nachystaný aj jasný plán toho, čo by sa mala vláda urobiť, aké opatrenia prijať, či už sú to energošeky, rozpustenie Envirofondu pre firmy a tak ďalej. Jednoducho musí dnes opozícia suplovať tú úlohu vlády, pretože oni ani len netušia, čo idú robiť. My prídeme s návrhmi a toto je na tom najhoršie. Igor Matovič a Eduard Heger vám povedia, že nepodporíme. 515 eur pre dôchodcov nepodporíme. 200 eur pre deti nepodporíme. Ale jedným dýchom na vás ukážu, tom, že či my budeme hlasovať za ich veci. To je tak farizejské a tak neúprimné a neuveriteľné, že sa vám rozum zastavuje, keď oni budú vydierať tú opozíciu, že keď nehlasujeme napríklad za štátny rozpočet, pretože keď ten sa nepodporí, tak neprejde nič. Neprejde tých vymyslených 200 eur na billboarde, o ktorých šľubuje Matovič, neprejde jednoducho absolútne nič. A to bude také ich vydieranie. Preto my budeme postupovať konstruktívne. Čo je rozumné, to podporíme. Čo sa dá vylepšiť, vylepšíme. Ale môžem tu niečo verejne slúbiť a to je, že v žiadnom prípade nepodporíme rozpočet, pretože dúfame, že ten boj pri rozpočte bude znamenať pád tejto neschopnej vlády a bude to znamenať konečne predčasné voľby, ak sa samozrejme za rozpočet nepostaví tá nová doplňujúca štvorčlenná e, partia okolo pána Tarabu a zachráňa im politické zadky. To potom bude, e, myslím si, že ešte jasnejšie si oblečenie tričej ako pri odvolaní Igora Matoviča. To bude ťažké predĺžené agónie. To som presne povedal, že, alebo teda bola Pripravená otázka, že čo s rozpočtom, lebo keby nie, tak ide sa do rozpočtového provizáru. Rozpočtový provizár znamená, že žiadne kompenzačné programy nebudú. Tam je aj otázka, že čo s tým balíčkom miliardu 200 miliónov. Alebo poďme, poďme sa, do, keď sa dohodneme, že budú predčasné voľby na jar, poriadku, môžeme podporiť jasno. aj rozpočet. Takáto podmienka z našej strany. To, jasné, to, to Toto je jasné. To jasná podmienka a tam sa môžu všetci vyfarbiť, aj Tomáš Taraba to takto môže urobiť, aj kufovci, keď chcú podporiť rozpočet dajú podmienku predčasných volieb, tak ako o tom teraz všetci hovoria. Potom to bude, ostane ten čierny Peter v rukách EZS. Ja by som to by si musel takto rozmyslieť a takýmto spôsobom, akože ten mentálny posun by musel byť v hlave Borisa Kolára, lebo keď povie Boris, že chce predčasné voľby, tak budú chcieť aj teda... No, tak, takže, takže to je možno, že je zlý adresát, ale dobre, poďme ešte k jednej veci. Samozrejme, uh, už tých desiatich podmienkách, čo dal Sulíkovi, že teda odíde, ak sa splňa, tak vlastne sa pochopil, dokonca už aj Matovič, že kružkovné nerealizovateľné a chce to urobiť, toším, že zvýšenie detských prídavkov a potom nejaký odvodový bonus alebo teda niečo podobné. Čiže tá, ten objem 1,2 200, miliarda, 200 miliónov sa bude aj tak preformátovať. Mm. To nebude už krúžkovné, lebo to mm -hmm. je nepoužiteľné. Áno. Čiže e, pravdepodobne toto bude, akože ali že v podstate oni, akože, že to bolo aj tak zlé, ale že oni to teraz vymenili a teraz tak ja teda očakávam, uvidíme, oni sa vyfarbia veľmi skoro a potom už budeme všetci vedieť, že na čom sme. Ale no, je tu, tu, je, ešte... tu je akože treba dodať, že aj tá miliarda. 200 miliónov sa od zoberie, že vykrvácajú samozprávy. A samosprávi, nie, tam bola to už nie, iba... nie pozor, v tých desiatich bodoch bolo, že majú byť kompenzované. To, čo dal, to, čo dal Sulíkovi, uh -huh. tam už pochopil, že narazí, nakoniec má dvoch županov a zrejme... Tak minimálne... To je jedna vec je na papieri tých, a druhá vec je, čo no, sa... Urobi. Keď už to dal do podmienok pre Sulíka, to znamená, že niekto mu pochopil, zrejme, akože na tých ministerstvách nie sú nepričetní ľudia. Hej. Druhá vec je, že, že on v ráno o druhej povie, že spočítal má tam týmy ľudí, ale on spočítal, koľko môže dať áno, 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 týmto áno. Akože, lekárom alebo sestrám. Ďaká to, za a, jeho nikomu, nikomu neverí, on si to všetko prepočítava. <laughs> dobre, to, to je akože berží folklor. Ale v, keby aj náhodou prešiel rozpočet, tak je to ešte jedna obrovská vec a to je odblokovanie dlhovej brzdy. Ak by sa neodblokovala, to je ústavný zákon o rozpočtovej zodpovednosti, tak nastávajú automaticky dosť brutálne sankcie. Viazanie rozpočtu v výške 600 miliónov, čo úplne šialené, plus vyrovnaný rozpočet. Vyrovnaný rozpočet v čase, kedy sa musia dávať kompenzácie, to je čistá katastrofa. To by bolo úplne, že brutálne krvácanie. Plus, tuším, že vápidli musí tzv. Hegerová vláda, aj keď všetci vieme, že nie je Hegerová, prejsť aktívnym vyslovením dôvery, čo keby mali 76 dajú, ale ako nikdy to nie je isté, čo bude ešte o 3-4 mesiace. Každopádne na odblokovanie dlhovej brzdy uh, treba ústavnú väčšinu a Sulik povedal, že OK, ale iba v prípade, ak bude daňová brzda, čo je nonsens. To je to je úplne šialené, ako zablokovať na 30 rokov, lebo ústavná väčšina sa stane tak raz za 22 mm -hmm. rokov uh, daňovú odvodovú kvotu. Čo v tomto prípade? Predpokladajme, že prejde rozpočet. Čo potom vy... Čo keď šialenec, ja neviem, Matovici povie, nech to stojí, čo to stojí a ja dám aj tú danovú brzdu. Boli by ste ochotní potom nejakým spôsobom tomuto zabrániť? Lebo to je Sofína voľba. Prejde Sulíková šialenosť s danovou brzdou, alebo teda vás donúti v nejakým politickým vydieraním, aby ste podporili odblokovanie dlhovej brzdy bez danovej brzdy. Tu už máte odpoveď na to, že ako sa dá vládnuť s Richardom Sulíkom. To tiež, akože každý si tu myslí, že Igor Matovič je blázon, čo je, ale vládnutie s Richardom Sulíkom pri takýchto absurdných požiadavkách je ťažko predstaviteľné. Preto najlepším riešením budú predčasné voľby. To je jednoducho stať, ale vyklúčkovať je iba predčasnými voľbami. A to teda nehovorím, že by sme sa už teda všetci tešili, že už prejdeme do exekutívy a budeme tu vládnuť. Veľa mojich kolegov už si tú, tú pozíciu v exekutíve prežilo. Nepotrebujú sa voziť na vládnych bavorakoch, tak ako uverili teraz títo ľudia tomu a žmíkajú tú funkciu do posledného centa. Ale bojím sa toho správe, že ak by sme pri tej exekutíve boli, sú to presne takéto náročné rozhodnutia, ktoré pred vami stoja a dať späť tú krajinu do stavu ako tak prevádzky schopného po týchto bláznoch to bude tak náročná úloha, že... Teraz hovorím, že ani neviem, že či by som pri tom chcel byť aktívne, ale ako, ako, občan jednoducho mi to, tá moja povinnosť občianska káže, že keď už sa toho nechopíme my, tak to ostane na takýchto bláznoch, ako sú dnes. A preto to vládnutie bude extrémne náročné, budú tu extrémne nepopulárne opatrenia, pretože oni dnes rozhadzujú tými miliardami šírom šárom plán obnovy, niekoľko miliard eurofondy neminuté, niekoľko miliard vraciame na Ukrajinu, naša slávna Remišová posiela z rozpočtu nabraté miliardy s, s vidlami si to môžu prehadzovať. A potom presne narazíte na jar na tieto silné fiskálne pravidla, ktoré sú. Ja som presvedčený, že začne silný tlak Európskej komisie na konsolidáciu verejných financií, pretože už jednoducho sa to stopne celé takéto rozhadzovanie a štartovanie ekonomiky. A my budeme v pozícii, že budeme na seba pozerať, že čo ideme robiť, pretože ak sa nepomôže ani teraz hospodárstvu, ostane tu tá spálená zem a bude zo Slovenska jedna zemlianka, kde asi iba Igor Matovič z jeho to, to je dobré, to len, či si vôbec, či sú nejaké diskusie v, v, rámci strany alebo v rámci vedenia, že toto bude ako dilema, doslova Sofína voľba. Byť konštruktívnou opozíciou a zabrániť, respektíve keď pravdepodobne Matovič to bude hrať na kamikadze a povie... Ano nič iné mi neostáva, ale kvôli vám sa zablokuje daňová brzda. Buď to podporíte, alebo jednoducho ja sa budem musieť dohodnúť so Sulíkom. Čo vtedy urobíte? Priznám sa, že keď mám použiť slova klasika, že potom tom prejdeme, keď na ňom budeme, myslím, že už viacerí opoziční aná, aná. či koaliční uh, politici to použili, mne sa to síce nepáči, ale teraz sa musím aná. na to hovoriť, pretože našim cieľom je ísť postupne po krokoch. Ideálne by bolo, keby sme odvolali Igora Matoviča, čo spustí celú eróziu k tomu, aby sa predčasné voľby udiali čo najskôr. Aby sa neschválil rozpočet, respektíve schválil s podmienkou vyhlásenia predčasných voľieb a potom poďme na novo rozdať krajitli a poďme tu nastaviť nejakú rozumnú, konstruktívnu vládu, ktorá bude pomáhať ľuďom a vysporiadať sa so všetkými týmito vecami. A nebude musieť superiť s ľuďmi, ako je Richard Sulik, ktorý si budú takéto nevykonateľné podmienky o zaťahnutí akýchsi daňových brz, pretože v čase, kedy vy máte pomáhať tej ekonomike štartovať to, tak musíte tie dane niekde tým najbohatším zvýšiť, aby ste do tej spoločnej kase na preozdelenie tie finančné prostriedky dostali. To iba taký, akože tunelovo vidiaci ekonóm v úvodzovkách jednoducho môže trvať na takýchto, takýchto nezmyselných veciach. Bude to veľmi, veľmi komplikované, budeme to sledovať. Ešte taká posledná bulvárna... Záležitosť cez víkend sme tu mali e, taký ženský zápas e, v Ringu. E, dve koaličné poslanky, alebo koaličné opozičné, už dneska ťažko povedať, kde e, je mali malý ťažký až fyzický incident. E, čo to hovorí o kvalite ľudí, ktorých má dneska koalícia? Samozrejme, ako to, čo dala Oľano, to, ako tam stačí na to, aby sa stal poslanec, aby si sadol na schody. Ale, ale akože, e, s takýmto materiálom, hovorili sme to o Šudíkovi, to je v podstate posledný z jedného gesta. Keď vyhádzovali tabak, tak akože sa veľmi tešil. Zvieral a to, pestičku, tú áno, to, to, svoju. To, je, to je všetko, čo... A to je človek, ktorý mal ambíciu byť županom, ale však dobre, tak mier <laughs> ambíciu. <laughs> ja sa so tiež smejem, ale v podstate Nariaš, to je tiež ďalší typek. Ja náhodou viem, lebo to sledujem, ale myslím si, že nikto netuší, že on je 2,5 roka v parlamente. Ja som teda ho skoro nezaregistroval. Neviem, či teda... Veľa nejak... tam je takých, ktorí teraz, ano. keď už sa nenosia rúška, sme ano. boli prekvapení, či sú to ano, ozaj poslanci, ano. alebo čo to je. Zajačik a podobne. No dobre, teda základná otázka z je, čo to je za personálne tieto, alebo akože to, ja neviem, bude sa to nejak disciplinárne riešiť, alebo je, je to, neviem, akože šanca niečo s tým urobiť, alebo... Viete, ono by to bolo aj, aj smiešne, keby to nebolo smutné, pretože to, kde sme sa dostali v roku 2022, ako vyzerá úroveň politiky na Slovensku, to je to, čo zažal Igor Matovič po svojom príchode do politiky, tuším, že v roku 2010, kedy nastúpila, 12 rokov, bol on autorom všetkých týchto eskapád a týchto nechutných zvrateností v politike, ktoré zaviedol do politiky nikto iný ako on. Ja napriek svojmu mladému veku som tú politiku sledoval už ako malý chlapec, ešte keď tu vládol Vladimír Mečiar. Vždy to bolo pre mňa taký si akýsi džentlmenský súboj. Či ste boli modrí, alebo zelení, alebo červení, či ste boli naľavo, alebo napravo, vždy tá úroveň tej politiky a tej parlamentnej debaty mala akési štandardy a či už niekto bol ľavicový alebo pravicový, vždy bol to niekto, ktorý niečo v tom svojom profesionálnom v živote dokázal a mal nejaký dôvod, prečo v tom parlamente je. Dnes vám, ako ste povedali, stačí, že v správnom mieste ste sedeli na chodníku ako Romana Tabak a Igor Matovič už zobral na tú kandidátku. Bohužiaľ, tá kvalita parlamentu a dnešnej politiky je katastrofálna a ja som veľmi mám na mysli ten, ten citát, už teraz neviem presne koho, že keď jednoducho tí najschopnejší zanevrú na politiku, tak nám už ostanú iba títo, Bčka, ktorí nám dnes vládnu. Bohužiaľ, takto to dnes je. My máme aj ako nová strana jednoducho tie skúsenosti tým, že voláme kvalitných ľudí do politiky, ktorí vám povedia, že nie, ja tam nechcem ísť, pretože ja nechcem ísť do tej špičky, ktorú budete mať v rámci politických superov, oponentov, ktorú budete mať v rámci médií, pretože tie nikdy nebudú na strane sociálnej demokracie, obzvlášť na Slovensku a ktoré sa vám dostanú, na čo potom, ako chceme tých kvalitných ľudí dostať do politiky, keď idú do prostredia, kde sa dve poslanky Národnej rady pobijú ako také... Vreslerky. Ako vreslerky, presne, niekde, niekde v bare, či už mali podparov, alebo nemali podparov. Je to strašné a je to, je to fakt, že... No. Toto, toto, by malo vystihnúť, tento obrázok týchto dvoch poslankých by mal vystihnúť konflikt Igora Matoviča Richarda Sulika a najlepšie by bolo, keby sme týchto pánov poslali do minulosti čím skôr. To už som chcel končiť, ale predsa len ste mi dali jednu takú eh, zádrabku v zmysle, že či nemáme troška eh, spomienkový optimizmus, lebo... Zase poznáme, čo robil Zurinda, poznáme, ako vrieskal, že bolševici zlikvidoval vlastnú stranu, poznáme Gorilu, čiže ako, a tam tiež neboli lumení, tam, ako sa hovorí, mali sme poslancov na leasing. Hej, to znamená, že... V podstate e, Mikuláš Zunida vedel presne koľko argumentov, takých papierových, naskladať na stôl, aby toto, čiže zase nemajme... Áno, to s vami súhlasím, že je to možno taký spomienkový optimizmus, ale až príchodom Igora Matoviča sa to ale celé nejako zhmotnilo a bohužiaľ je, dneska nie je taká primitivnosť, doba. Jeho primitivnosť nemala období, to, to je jasné. <laughs> že, e, akože Bolševik to bola najhrubšia nadávka, ktorá sa bežne používala, ale to má vracia k ešte poslednej otázke, alebo takého bonusu návrh, Stále sa to hovorí o nejakom chabom pokuse Zurindu urobiť nový projekt. Jeho cieľom má byť vytlačiť hlas z teoretickej koalície, lebo už to tak nejak vidia, že, že bez hlasu to asi nepôjde. Prvýkrát Boris Kolár, keď ohlasoval termín komunálok, povedal, čo sa to všetci robíte. Všetci vieme, že bez hlasu to nepôjde. Takže ako on prvýkrát legitimizoval vašu stranu. Ako vy vnímate šancu teda ja to vám, že politického zombíka Dzurindu ako návrat, on pochopil, že sám stranu nedá, tak chce robiť nejaké nové SDK, že teda spojí kdh spojí spolu teda Miracolára, spojí Macka generála ODS, čo je mikroskopická strana mm. úplne mimo, akože ani nie je molekula politická a ešte prípadne za ľudí, či bez ľudí, čiže tam je, a ešte úplne, že najbizar, teda na dobrú voľbu, to politický plankton. Kde je, kde je, s výnimkou KDH, tých majú mm -hmm. 6 až 8, áno. povedzme, že na to, keď relevantná, sa to nariši, Relevantná aj, strana, ktorá má aj svoju áno. históriu, aj by mala svoju budúcnosť, keby... No. Čiže ako vy vidíte to, že teda príde nejaký devzat machina z povzdialia a urobí nejaký veľký blok, e, myslíte, že to má šancu, respektíve, neviem, do akej miery máte informácie z prostredia KDH, ale že teda, či oni o vážne o tom uvažujú? Ja asi pol roka už som počúval o nejakom projekte Ivana Mikloša a Mikuláša Zurindu. Priznam, Mikloš že... povedal, že nie. Áno, to, to nejde. áno. im vyšli aj nejaké prieskumy, ktoré im veľké šance nedávajú, ale ten tlak asi od nieke, ale je tu pomerne silný s takýmto niečím prísť. Ja sa teda čudujem pánovi Zurindovi, že si neužíva svoj politický dôchodok niekde v Bruseli, v tom think tanku, kde je a že chce ísť po tom všetkom, čo on na politickej scéne na Slovensku predvedol, že sprivatizoval komplet celý strategický majetok Slovenskej republiky, že dnes vďaka rozhodnutiam jeho vlády je Slovensko ožobračené o kľúčové podniky, vďaka ktorým by vedelo regulovať túto energetickú krízu, že to je práve on, ktorý to za pokutných podmienok celé sprivatizoval a poslal do zahraničia, že potom všetkom, ako tá jeho vláda padla na kauze gorila, ktorá do dnešného dňa bohužiaľ nie je prešetrená, že on má tú odvahu a myslí si, že ľudia majú krátku pamäť. Ja si želám, aby prišiel na tú politickú scénu, pretože také divadlo, aké mu bude predvádzať aj jeho niekdajší partner a kamarát Igor Matovič, bol, boli spolu v koalícii, tak si myslím, že to teda nezažijeme. A môžu pokojne brať na, tom, na, tom právom, na, tej pravej strane spektra. Myslím, že jeho by sa mali brať najmä, voli, najmä predstaviteľa EZA z Progresívneho Slovenska a Igor Matovič, a verím, že ten mu to teda nenechá na ňom nitku suchu a fakt by som sa pánovi Zulindovi čudoval, keby do toho sa chcel späť vrátiť s tým všetkým, čo ten človek má na a aké vysvedčenie mu vystavili ľudia vo voľbách 2012, tak teda ano. dole, odvahu teda má. No odvahu má, ja hovorím, že absolútna strata sebareflexie. Aj to, aj to, a teda. celkom by som to bral, ak by mal 4,95, ale nie <laughs> Dobre, tak týmto takým špekulatívno, jemne optimistickým konštatovaním dneska ukončíme podcast. Ďakujem veľmi pekne Matošovi Šutajovi štokovi poslancovi Národnej rady za hlas, alebo teda nezaradenému, ale v podstate generálnemu manažerovi strany hlas za účast Ďakujem. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a teším sa aj niekedy na budúce. Takisto a dovidenia, do počutia. Do počutia.